No tak, teraz by sme chceli predviesť môj text o našom malom mini Yorkshireovi. Niekedy je len taký obyčajný psík, keď chodí von. A bohužiaľ to, čo má urobiť vonku, občas urobí aj vnútri. Ale viete, ako to chodí. No. Tak nezbedník, no. Neboj, 5-6 rokov a ľudská môže ísť do dôchodku. Dobrý deň. Tak. Príjemná atmosféra. To sme rádi. Odkiaľ ste prišli? Zo Štúrova a najprv by som sa chcel ospravedlniť, lebo v roku 2010 som zabudol povedať, že všetky texty, ktoré hral, sú moje. Len som potom tak, viete, som vyšiel a odišiel a pán Slovavík sa čudoval, že kam idem. Vy už ste tady byli. No však to a chcel som sa teraz najprv ospravedlniť, že všetky texty sú moje, lebo pán Slovavík sa vtedy čudoval, že prečo idem von. Išiel von, lebo texty sú jeho. No jasne, proto si nic ako, nepíšu. Že, no, že sa čudoval, ja že prečo chcel, nehrám. Vy ste epileptik, že? Áno. Áno. Myslím kapelu teraz. Áno. Ja... Je zo pár vecí, ktoré lutujem zo svojho života a okrem tej jednej nešťastnej veci lutujem aj to, že som vás vyhodil. To znamená, že vám hovorím teraz áno. To je epileptik, moment, je legenda. No, jasne. Áno, a ideme teraz predviesť pesničku teraz pre deti o malom mini Yorkshireovi. Toto občas si dáva doma, keď to má rada, New York Police Department. Ešte tam je obrá, je tam ešte. Potom, keď púšťam pesničky, čo máme aj rapovej, oni to nehrajú, jeden môj reper, tak si dáva tieto okuliare, keď si to doma púšťam. Ja strašne rád vidím, keď umelec na svojej kariére pracuje. A vy ste nezaháľali. Ešte by som chcel vysvetliť, prečo mám na tričku 2%. Lebo 2% a ja čo mám túto tetovanie, už od diaľky to nevidieť, tam mám napísané pod talentovým znakom, že 98% a 98 plus 2 je 100. Takže ako text... Ako text... Je krásne. Pánové, ako textár mal 98% hudobník, 2, takže dokopy je kapela 100%. No. Tam je vidieť, že vy nejenom to vystoupení, ale vy ste v podstate, vy môžete, vy ste edukatívni. Áno, áno. Vy máte tú teóriu z matiky. Ešte ja môžem niečo z matiky. Prosím. To Ježiš, cokoliv. Či by ste vedeli, čo znamená číslo 15, keď sa na mňa pozriete? Číslo... To je teba otázka. Číslo... Môže byť, môže byť. 15. No 15 vám není teda. Ja nechci bejť nejak zlej, ale 15, co by to tak mohlo bejť, ja neviem. No však 6 plus 3 je 9 plus 1 plus 5 je 15. Jo. Že dnešní večer je pro nás za odměnu. Ještě mám urobené špeciálne okuliare, tým pádom, že jsme boli vyxovaní, tak som na Slovensku najnovší X-men. Poza náučné jamky. Pánové, nechte se nějak rozhodit, ten úvod byl vynikající, ponechme si ten pocit z toho. Tak. A zahrajte nám. Tak, takže žiadne veľké dielo to nebude. Je to obyčajná vec. A je mi úplne jedno, jak zareagujete. A máte to i s videoklipem, koukám. Takže? Pánové, ja vás uvedu. Dámy a pánové, dievčatka a chlapci. Kubo, nadýchni sa radšej. Skupina Epileptik a manažér. Klap. Tak čo teda, ideme na to, alebo... No jasne, poď, akože... poď! Máte pripravené bzučaky? Nebude potreba, nebude potreba. Poďte. Tak teraz sledujte, čaute. Nekecej, a to bolo dobrý gest. Wow, to bolo čosi. Ktoré, ktorá farba? Čestě. Naňho, nevím, kde išiel.
Čo, počuje, čo sa stalo? Neviem, kde išiel. Nevieme, kam išiel. Počkaj, ti dám mikrofón. On si šiel asi rozespívať. Počúvaj, nebereš mu veľa percent ako manažer? Nie, nie. No 98. Plus 2. To by vysvetlilo mnohé, no. Tak co myslíte, budete s ním ešte spolupracovať? Vieš, akú symboliku má číslo 1 pre teba? Akú? Že si tu sám ako prst. Poď, ideme ho ukecať, ideme ukecať. Maria, či ho? Poď hore. Tu sme dole. Nejdem, verte tomu, že nejdem. Ale kvôli čomu? Nejdem. Počúvaj. Nejdem, páni, nejdem, chápete? Tak ale máš tu manažera. Ale povedz, čo je problém. Nejdem. Teda. Povedz, čo je problém. Nejdem. Ale čo je problém, aspoň to povedz. Máte tri možnosti. Zavoláte psychiatra, policajtov, alebo ma bez problémov pustíte von. Končím. Dobre. Ale veď žiadna zloba, normálne, ale sa bavíme, či to pôjde, alebo nepôjde. Nepôjde, ďakujem, rešpektujte to. Po slovensky vám to hovorím, dobre? OK. Ďakujem. Ahoj. Ste zlatý, no vidíte. No, jak ste. Tak ale, pozri sa, aký. Znechal sa. To je v poriadku, on to pochopí. To je dobré. Ja to pochopím. Je dobré. Ja to pochopím. To je dobré, nejdem. Vieš čo, keď kamarát niečo slúbi niekomu, čo to je? Nejdem. Čo to je? To je najväčší o*** na svete. Nejdem. Keď kamarát niekomu niečo slúbi, to je bez *** ako si čo. Bola by chyba, že by si postúpil. Chyba by bola tak, či tak. Nejdem. Gitarista sa zatiaľ, že nie. A už ostal aj textár. A důvod? Nelíbím se mu, nebo? Důvod je jasný. 98 plus 2 je 100 a 15. A to, myslím, stačí. Dobre, poďme hlasovať. Já jsem pro ano. Já jsem ano, povedal. Já taky ano. Ano, já jsem nie. Žiju v tanku, jezdím v tanku.